Pozdravujem vás, volám sa Martin Pomfy, vítam vás pri pilotnom dieli podcastu o víne, kde sa vám pravidelne budeme prihovárať sem tam aj s hostiami nejakými. Dneska je to, keďže je to prvý diel, tak je to len teda sám so sebou a vo vinici a s fľaškou dobrého vína. Sme v Rieslingu Vlaskom nad Vinosadmi, v našej parádnej vinici, ktorá je jednoducho na dobrom kameni, tak som si donesol Riesling Vlasky, ktorý dneska teda si dovolím ochutnať. Takže budem vás sem tam sa vám prihovárať teda. Úplne super by bolo, keby ste aj vy mali nejaký dotaz a posielali aj vy nejaké jednoducho otázky, na ktoré ste zvedaví, že ste sa jednoducho doteraz nikdy nestretli s tým, aby ste vedeli sa vinára opýtať na niektoré témy, ktoré vás zaujímajú okolo vína. Ja sa okolo toho vína mocem už nejakých 27 rokov. Začal som s osudovým vínom, bolo na to také obdobie. Potom časom vykupoval som hrozno. Časom som vlastne pochopil, že dobré víno sa rodí vo vinohrade. Keď chcem prinášať ľuďom jednoducho ten pozitívny vplyv toho vína na ľudský organizmus, tak si musím sám pestovať vlastné hrozno. Prešli sme do ekologického poľnohospodárstva, pestujeme biohrozno. Od tohoto roku budeme certifikovaní na bio víno. A tak teraz tomu vlašáku. Takže predstavujem vám Riesling Vlasky 22, alebo teda ročník 2022, odtiaľto z Malých Karpát, ktorý je jednoducho na minerálnom podloží, čiže kamenistá pôda, kopcovitý terén, víno minerálne, hodnotné, ovocné, jemne herbálne a už si aj teda upijem. Keď chceme vyrábať vína, ktoré majú vyššiu hodnotu, musíme si prvé dopestovať hrozno, aby sme vedeli jednoducho formovať dopredu ročník. Bo máte možnosť sa stretnúť jednoducho na trhu s veľkým množstvom vína, vy si v podstate ani neviete vybrať. Dneska nie je to o tom, jednoducho tento podcast, alebo tie jednotlivé diely, aby ste pili moje víno, ale o tom, že aby som sa priblížil vám, jednoducho, aby som prišiel jednoducho bližšie k vám takouto formou a dokázal vám zodpovedať vaše otázky. Takže prečo stojí niektoré víno, dajme tomu 3 €, niektoré 10, niektoré 15, niektoré 20. Je to samozrejme aj o tom, že kde ho pijete, kde si ho kúpite, či to je supermarket, alebo či je to jednoducho vinotéka, reštaurácia. Ale ako náhle kupujete lepšie vína, tak samozrejme v supermarkete by som si ich asi nekupoval. Ale dá sa kúpiť relatívne dobré víno aj v supermarkete, také, že pre bežného milovníka vína, aj zo slovenského hrozna, čo je celkom paradox, ale to treba vedieť, čo si treba kúpiť. A čo sa týka, bavme sa o hodnotnejších vínach, nemá zmysel riešiť jednoducho priemerné a podpriemerné veci. Keď pestujeme jednoducho slovenské hrozno bez nejakých podpor, výrazných podpor, ktoré v Európskej únii sú a na Slovensku nie sú, tak jednoducho tá cena toho budúceho vína je jednoducho vysoká. Bežný človek si môže mysleť, že slovenský vinár zarába neviem aké strašné prachy, keď Lidli alebo niekde si dokáže kúpiť, ja neviem, víno z USA alebo z Chile alebo vodocikiaľ zo sveta za 2, 3, 4, 5 €. A pritom na Slovensku my tu napríklad pestujeme hrozno od 3 do 5 € kilo hrozna, plus investícia do vinice, teda do pôdy, do ľudí, do technológie, ešte znášam riziko ročníka, to znamená, či dojdu krúpy, či ľadové, či dojdu mrazy, zber, škorce a tak ďalej. Ale cena, keď dojdete niekde do vinotéky, pozrite na fľašu, dbáte nejakú cenovku, vy absolútne nedokážete vlastne analyzovať to, že vidíte lacnejší obal, dobre, fľaša vína, nejaká taká základná, niekde okolo 42-45 centov, taká lacnejšia fľaša, zátka okolo 15 centov, kartón niekde okolo 20 centov, na 6 fľaší vína, etiketa možno 15 centov, záklopka okolo 10 alebo koľko centov. Náhrubo povedané. To je obal. Ale dopestovať hrozno, kvalitné slovenské hrozno je, ako som povedal, 3 až 5 €. Také, že vo veľkoprodukcii väčšina vinárov na Slovensku vykupuje hrozno. Nikde nie je napísané, že ten slovenský vinár musí jednoducho aj pestovať hrozno. Dneska je najpohodlnejšie a najjednoduchšie si hrozno kúpiť. Cena hrozná na trhu je od 40 do 70 centov, tak akože kvalitnejšieho, ale čo si ten vinár kúpi? Kúpi si hrozno z veľkoprodukcie, väčšina jednoducho tých vinohradov. Tým, že tá cena hrozna je taká nízka, tak vlastne on motivuje toho pestovateľa hrozna tou nízkou výkupnou cenou hrozna k tomu, aby robil veľké hektárové výnosy, aby to robil s čo najmenším počtom ručnej manuálnej jednoducho roboty, aby to robil strojovo, jednoducho prechemizované, veľké množstvo hrozna jednoducho na hektári, alebo veľké
zaťaženie na jednu sádenicu. Čo to urobí vlastne s tým budúcim vínom? Budúce víno tým pádom je prázdne, vodové, jednoducho riedke. Vinár je motivovaný k tomu, aby vlastne použil veľké množstvo enologických prípravkov, aby to víno bolo naplnené neprirodzene. A keď to človek chce urobiť poriadne, tak musí si jednoducho mať drahé hrozno. Už keď jednoducho robíme kvalitné veci, kúpim kvalitný korok. Kvalitný korok, to je niekde na úrovni okolo 70-80 centov. Sú aj korky, ktoré sú drvené, môžeme si v nejakom dieli, dajme tomu povedať, aj rozdiel jednoducho v zátkach a v cenách. Fľaša zhruba 75 centov, máme takú ťažkú jednoduchú fľašu, ktorú ja nakupujem za 1,7 eur. Hrubší kartón, do ktorého vkladáme jednoducho tie fľaše, aby sa ľuďom nebortili. Jednoducho, keď zblhnú v pivnici niekomu, aby jednoducho nespadli na bok. A jednoducho investujem aj do obalu, keďže viem a som si istý, že robíme jednoducho zdravé, poctivé vína s potenciálom na vyzrievanie, tak investujeme aj do obalu. Čiže investujeme jednoducho, keď to človek robí poriadne, tak sa snažíme celoplošne pozerať na to, aby ten výsledok bol čo najlepší, aby aj o slovenskom víne sa dalo povedať, že má potenciál na vyzrievanie, že sú to vína jednoducho investičného charakteru. Nie je to len jednoducho o zahraničnom víne. Možno ma veľa z vás jednoducho nepozná. My máme malé jednoducho vinárstvo, a vinohradníctvo samozrejme, ktoré sa zameriava, všetky peniaze jednoducho investujeme hlavne do vinic a do ľudí, lebo to je to najpodstatnejšie, čo formuje to budúce víno. Malým firmám nezostáva na to, aby robili marketing. To není Coca-Cola, ktorá dá 90% jednoducho do marketingu. Jednoducho na to nie sú peniaze. Hej. Takže maličkými kročikmi cez rôzne súťaže, už aj medzinárodného charakteru za posledných, 10-15 rokov, cez rôzne malé zviditeľnenia, ale hlavne po privátnej linke, alebo teda cez privátnych jednoducho milovníkov vína sa pomaličky jednoducho zviditeľňujeme. Pomalinky vystekujem rožky jednoducho na trhu. Lacné víno na trhu vôbec nemusí byť vyrobené z hrozna. Sú aj vína, ktoré teda sa po vinársky jednoducho sa im hovorí vodnáre. A určite si samozrejme rôznymi týmito témami urobím zase strašne veľa nepriateľov našich rád, ale jednoducho čo na srdci, to na jazyku, tak ma pozná jednoducho veľa ľudí. Ten lacný dovoz donúti a tie trhové ceny donútia jednoducho určitých výrobcov vína robiť kroky, ktoré možno nie sú úplne s ideálnou vinárskou česťou spojené, ale jednoducho taký je život. Čiže áno, dá sa vyrobiť víno, alebo teda lacné víno aj jednoducho z vody s kvasničnými kalmi a cukrom a kyselinou. Je to prekvasí sa to, filtruje z toho akože víno. Je to aspoň slovenského jednoducho charakteru, alebo je to aspoň na Slovensku vyrobené, kdežto drvivá väčšina dneska lacného vína je o práve dovozovom víne, ktoré veľa razy končí aj pod slovenskou alebo vo fľaši, kde je nalepená jednoducho etiketa, ktorá hovorí o tom, že to je víno slovenského pôvodu. Ale to je veľmi ťažká téma. Ja keď som začal x rokov dozadu robiť s vínom, tak nebolo nás ani 100 výrobcov vína na Slovensku. Mali sme skoro 40 000 rodiacich hektárov a dneska je nás cez 800, pomaly 900 oficiálne registrovaných vinárov a výmery vinohradov sa približujú niekde nejakým 6-7 tisícom. To znamená, že extrémny náraz jednoducho výrobcov a extrémny pokles jednoducho vo výmerách vinohradov. Samozrejme logika dáva, že niekde inde sa musí brať to víno ako na Slovensku. Aj vám odporúčam, ako som povedal na začiatku, nie je to o našom víne a jednoducho len o našom víne. Je kopec poctivých jednoducho výrobcov vína na trhu. Veril by som asi najviac tomu, a tam na začiatku toho podcastu, keď som začal hovoriť o tej cene vína, podozrivo nízke ceny napovedajú tomu, že možno to víno nie je úplne jednoducho košera, alebo že nemusí byť jednoducho ozaj slovenské. Veril by som viacej pestovateľom hrozna ako len výrobcov vína. Výrobcov vína na Slovensku je viac ako 85%, ktorý nepestuje hrozno. Už som to dneska raz povedal. Čiže zase nejaká ďalšia vec, ktorá napovedá tej téme, o ktorej som doteraz hovoril. Nie všetky vína, ktoré vyrobím, vám musia chutiť. Je to ako kuchyňové, že nie každý ľubí koporovú mačku alebo niektoré jednoducho typy jedál. Tak je to aj s vínom. Víno je potravina. V prvom rade má robiť radosť jednoducho zo života. Má človeka jednoducho doviesť na iné myšlienky a tak ďalej. Jednoducho víno je ideálny spoločník jednoducho na vylepšenie nejakých chvíľ. Úplne ideálny spoločník na spojenie s jedlom.
Ale hovorím, že nie každý musí lúbiť určité štýly vín. Na trhu sa môžeme stretnúť s vínami, ktoré sú vyladené, alebo vína, ktoré sú prirodzené. Vína, ktoré sú moderné a vína, ktoré sú moderné, ale vytuningované alebo nadstavené tak, aby chutili masám. My sa zameriavame teda na výrobu vín, ktoré absolútne neurazia odborníka, skôr ho potešia. Samozrejme chutia aj jednoduchému milovníkovi vína. A k tomu by som ešte dodal, že keď si kúpite lacné víno, je veľká pravdepodobnosť, že vás môže boleť hlava. Alebo po červenom víne, keď požijete trošku viacej, môže vám byť ťažko od žalúdka. Kvalitné víno, správnym spôsobom jednoducho vyrobené, z kvalitného hrozna, musí mať pozitívny vplyv na ľudský organizmus, teda nemali by jednoducho tieto stavy nastať. Samozrejme, že keď to preloží niekto tvrdým alkoholom, alebo jednoducho vypije, 5 fľaší vína za večer, tak samozrejme, že na druhý deň mu nielen, že bude boleť hlava, ale ani nebude vedieť o sebe. Ale pokiaľ si kúpi človek súdové víno, alebo si kúpi v lacnejšej cenovej hladine jednoducho víno, tak nemôže očakávať, že musí to brať len ako alkohol a nemôže to brať ako... My bereme víno ako niečo živé, ako niečo, čo sa vyvíja ďalej vo fľaši, aj najskôr v pivnici, potom vo fľaši a tak víno malo byť. Nemalo by to niečo byť zakonzervované, čo človek keď popije, tak aby z toho mal jednoducho zlý pocit, nejaké negatívne vplyvy jednoducho na ľudský organizmus. Vo svete tie tradičné hodnotné značky vína, väčšinou si človek predstaví nejaké francúzske šato s vinohradom, kde je kameň, jednoducho vo vinohrade veľa razy vysypaný iba na povrchu, ale my sme vojníci, kde je prírodne niekoľko metrov jednoducho do hĺbky na skale vysadený vinohrad. Ale čo chcem povedať, že my sme vsadili na reálne hodnoty, na tvorbu tradície, ja pochádzam z vinárskej rodiny teda, ale tradícia znamená pre mňa vybudovanú kapacitu viníc, kapacitu pivníc, vybudovanú etablovanú značku jednoducho doma aj v zahraničí. Ako som povedal, hodnotné veci, kvalitné na pevných základoch, na to, aby sme to vedeli odozdať jednoducho generáciám, ktoré prídu po nás. Musel som začať vo vinohrade. Vy sa môžete stretnúť na trhu s najväčším množstvom vinárskych, ktoré má pekné pivnice, pekné jednoducho priestory, na oči jednoducho veci spravené, ale nemajú ani peň vinohradu. Skupujú hrozno veľa razy víno. Nehovorím, že všetci teda, ale takto to je, že to pozlátko, ktoré vlastne masíruje tých ľudí, to sú vlastne tie kritériá, podľa ktorých si možno ľudia vyberajú víno, ale to nemá v podstate nič spoločné jednoducho s reálnou hodnotou a stabilitou jednoducho značky, stabilitou jednoducho vinárstva, kvality jednotlivých ročníkov, lebo vnímate to, na Slovensku, keď sa povie, že ročník 2020, ročník 2014, ročník 2010, jednoducho upršané studené ročníky zlé. Hej? Nekupujme červené víno, lebo bude o ničom. To vôbec nie je pravda. Je to o tom, že keď pestujem hrozno, ja si formujem hodnotu budúceho vína, hodnotu ročníka v niekoľkých fázach vo vinohrade počas vegetácie. Keď vidíme, že v určitých termínoch hrozno je pozadu, tak treba zhádzovať na zem úrodu, aby tam bolo menšie množstvo, ešte menšie hrozno, ako sme zvyknutí robiť, aby sme dopestovali jednoducho plné vína. Aj v zlom ročníku sa dá vyrobiť jednoducho skvelé víno, však x súťaží, ktoré sme povyhrávali, o tom hovorí, alebo to potvrdzuje. Ešte takto. Otvorím ďalšiu tému. Medaile, súťaže. Hodnota tej medaile je len v ten deň, keď to víno je na tej súťaži. Tu samolepku nalepenú na tej fľaši si kúpite na Slovensku pri tých akože top vínach, vo svete je to len v supermarkete. V supermarkete sa lepia jednoducho nálepky, alebo teda medaile, ale na Slovensku sa s tým označujú tie najlepšie vína. Preto aj z tohto dôvodu jednoducho nelepíme žiadne ocenenia na fľaši a získali sme ich teda niekoľko. Keď sa jemne pochválim nerad na túto tému. Boli sme uverejnení v encyklopédii vína The Wine Opus, ani na Slovensku nevyšla tá kniha, lebo bolo veľmi drahá. Končili sme medzi 1000 najlepšími vínami sveta. Tento rok sme napríklad s červeným vínom v Cannes pod OIV vyhrali najvyššie hodnotené červené víno. 2 roky dozadu sme takisto vyhrali najvyššie hodnotené červené víno v Paríži. Ja moc jednoducho na tej súťaži v minulosti, my sme boli v každej obci, na každej dedine, na všetky možné súťaže, ktoré boli, všade som dával víno. A veľa ľudí povie, že namyslený, on to už nepotrebuje otvárať na otvorené pivnice, nepotrebuje prezentovať, to není o tom.
To je o tom, že dáme do Paríža, nestojí to málo, aby sme tam jednoducho mohli prihlásiť a dať tamto víno. Vyhráme nejaké ocenenie, dám to na slovenskú súťaž a nezískam ani strebodnú medailu. A teraz, kde vlastne nadhodnotili mi to víno jednoducho na tej medzinárodnej súťaži, alebo teda sa stala chyba na Slovensku. Keď mi vyhrá nejaké víno v zahraničí, už ho nikde nedávam. A za ďalšie, ako som začal hovoriť, hodnota tej medaile je len v ten deň, keď je to víno na súťaži, lebo je x vinárskych komisí, x ľudí a to je len názor vlastne tej komisie, ktorá hodnotí to víno. Vy len môžete jednoducho si dúfať, že to hodnotili dobre v tých Cannes, napríklad tento rok. Alebo my to robíme tak, pošleme pár vín, ktoré máme na sklade, minimálne rok naflašované, žiadne, že natočené z cisterny, nehotové, nenaflašované víno, lebo pokým dojde do flaše, filtruje sa, síri sa, stabilizuje sa, neviem čo s tým všetko. To víno není úplne také, ako keď je na súťaži. To hovorím, ten najideálnejší jednoducho prípad. Práve preto by som si víno podľa medaily vôbec nekupoval. A ja, keď vám nalejem tento vlášak, myslím si, že väčšina ľuďom chutiť nebude. Tí, čo majú odpité a pijú minerálne, jednoducho sláne vína, hlboko suché, tak tým áno, hej, že hľadajú víno s hodnotou, iným rozmerom, ale bežnému človeku asi úplne najviac chutiť nebude. Vy si musíte vybrať víno, ktoré vám chutí. Zbytočne ja vám budem hovoriť, aj na ochutnávkach sa ma ľudia pýtajú, že ktoré víno je najlepšie u nás v rámci roku. Je to o tom, že ochutnaj viacero vín a vybere si svojho favorita. Aj na ochutnávke ja bežne ľuďom hovorím, kľudne vylievajte, čo vám nechutí, nič není v prírode dokonale, ideálne. Ani jedna rastlina vo vinohrade, ani jedno zviera, ani jeden človek sme není dokonali, tak aj tie vína v pivnici nemôžu byť všetky. Aj u nás jednoducho nemôžu byť na 100% na pomyselných, dajme tomu, ja neviem, 95 bodov zo 100. Takže nehľadajme nejaké odpovede, ochutnávajte víno, porovnávajte víno, radím vám, keď máte radi, dajme tomu Veltlín od Mrvu, alebo od Zapražného, alebo ja neviem, od Skovajsu, od hociakých jednoducho vinárov na Slovensku, dajte vedľa toho fľašu nášho Veltlínu a porovnávacou metodou cez 2 poháre si ochutnajte to víno a vyberete si, to nemusí byť naše víno. Takto si dokážete objektívnejšie zhodnotiť, ktoré víno vám ide a radím vám, fľašu si nehajte otvorenú, nevypite ju. Dajte, len prištuplujte a dajte do ladničky jednoducho na dvere. Kľudne týždeň, naše víno aj 2 týždne a nepokazí sa vám. Uvidíte, čo sa bude diať väčšinou jednoducho vín. Je to o tom, že keď je víno prírodzeným spôsobom jednoducho vyrábané, není stabilizované, píšeme aj vzadu na etiketu nízky obsah histamínu, niektoré vína nefiltrované, nepoužívame enologické prípravky a jednoducho vína nie sú stabilizované. U nás je zásada, že oberať hrozno podľa kyselín, nie podľa cukru. Plnosť a veľkosť jednoducho budúceho vína nám určí ročník a to, ako sa správame vo vinicu počas vegetácie. Stále hovorím o tom vinohrade, ale je to veľmi podstatné. Ja keď som začal robiť víno, tak ja som povedal, že nechcem vidieť vinohrad. Nikdy nechcem jednoducho už robiť vo vinohrade, ako decko som tam musel robiť a nemal som to úplne jednoducho rád. A človek to pochopí, keď chytí tú motiku a na kamenici má jednoducho tam robiť. Vinohradník je opršaný dažďom, ofúkaný vetrom, spálený slnkom, spálený mrazom, jednoducho zažije všetky ročné obdobia, kdežto vinár len na oberačku spracuje hrozno, je v pivnici, samozrejme, že s tým vínom treba robiť, ale vinár, vinohradník je non-stop buď v pivnici, alebo jednoducho vo vinici, jednoducho je neustále v kontakte s tým vínom. Ja som pochopil cez ten vlastný vínohrad, ktorý od 2010. roku teda sa venujem viniciam, som pochopil, že treba mať iný prístup jednoducho aj k výrobe vína. Ja som sa takisto v minulosti snažil vyrábať technologické vína, nakúpil som všetky možné enologické prípravky, podotýkam dovolené enologické prípravky, všade vo svete používané, ale pochopil som, že nedáva zmysel vyrábať rýchle vína, jednoduché vína. Chcem, aby tie vína za prvé boli zdravé, prospešné, za druhé, aby mali dušu, aby mali potenciál na vyzrievanie, aby mali niečo viac ako len obyčajné víno. Ja si nalejem. Keď sme začínali, som začal vykupovať v okolí vínosád vinohradnícku pôdu. Staré vinohrady, išlo mi o staré, hlboko zakorenené vinohrady, tak aby sme ich zachránili, aby niesli jednoducho vlastne plné potenciálne vína, prírodzené vína bez toho, že by sa dosladili, dali rôzne jednoducho prípravky do vína, ktoré navodzujú plnosť, nasladlosť, gulatosť, jednoducho intenzitu arómy a tak ďalej, aby prirodzeným spôsobom jednoducho tie vína sa v tom starom vinohrade zrodili. Ale došiel som do štádia, kedy už nebolo kam. Veľa vínohradov je zarastených, lebo teda není záujem pestovať v dnešnej dobe hrozno, keď si ho dokážem 8 až 10 násobne lacnejšie kúpiť, ako si ho viem dopestovať, ale teda iná kvalita hrozná. Kúpiť vinicu
znamená, alebo zarastenú vinicu, starú vinicu, ktorú treba pretvoriť jednoducho na nový vinohrad. Znamená to, že veľa razy sú tam kríky také, že 20 cm sa nedostanete jednoducho do toho vinohradu. Takto treba jednoducho všetko vyklčovať a vyčistiť a roztriediť odpad. Takáto vec stojí 3 až 5 eur podľa toho na meter štvorcový, ako je zarastená jednoducho vinica. Aj čo sa týka likvidácie odpadu. Ja v okolí Vinohrad som vykupoval posledný vinohrad za 13 eur meter. Keď ide len, že vyklčovať ten vinohrad, tak už ste na 18. Teraz ten vinohrad treba urobiť pôdne úpravy, to znamená, keď už sa preoráva, zbierajú sa kamene niekoľko razy, lebo to x rokov nikto nerobil. Kamene nad 8 až 10 cm všetky treba vyzbierať z vinohradu. Keď sa preoráva, tak to niekoľko razy treba zberať tie kamene a treba to nosiť na skladku, to sa nevysypáva jednoducho do prírody. Takisto ako betónové stĺpiky. Ani na štiepku nemôžeme použiť vlastne z toho zarasteného vinohradu ten vinič, lebo tam sa nachádzajú aj stromy a v tom sú vrastené tie dráty, ktorý tá stará oporná konštrukcia alebo staré vedenie jednoducho vinice. Čiže to sa nedá ani povycvikávať a dať to niekde na štiepku, čiže treba to zlikvidovať iným spôsobom a treba za to platiť. Keď dojdeme do štádia, že vlastne máme vyčistenú plochu, preoranú x-krát, vyzberané kamene, tak oplocujeme vinicu, robíme pôdne úpravy, ale teraz myslím také terénne úpravy, ktoré musíme zavolať ťažké stroje, aby nám tu veľká voda nám nesplavila vinohrad. Až potom môžeme jednoducho vyhnojiť vinicu a na ďalší rok ho vysadiť. Keď vysadíme vinohrad, tak prvé 3-4 roky podľa toho, ako sa nám zakoreňuje, a takto kamenistej pôde, to môže trvať aj viac rokov, musíme len ručne obrábať vinohrad, lebo tie tenké kmieniky alebo tie tenké rastliny by sa zlomili vplyvom toho, že keby sme sem išli s traktorom a okopávačkou, tak jednoducho do toho by sa trošku drclo nejakým zariadením a hneď by sa zlomilo to drevo. Je to krehké a x rokov sa to strihá k zemi, aby sa hlbšie a hlbšie zakoreňoval vinohrad, až potom sa ťahá jednoducho na drát, až potom je prvá úroda. Toto trvá x rokov. Ja som tu niektoré plochy začal, tu je strašná rozdrobenosť pôdy. Kupujete od 10 árov až po 30, väčšinou väčšie výmery ako 0,3 hektára alebo 30 árov ani nekúpite. Väčšinou sú to menšie plochy. A rozdrobenosť pôdy znamená aj to, že sú tam neznámi vlastníci a neviete to jednoducho sceliť a tým pádom neviete požiadať ani o dotácie na reštrukturalizáciu vinohradov, to znamená na obnovenie vinohradu, kde musí byť minimálna výmera 30 árov alebo 0,3 hektára. Vinohrad takto kľudne môžeme, my sme v 2010 roku jednu plochu začali dávať dokopy pôdu a postupne sme robili pôdne úpravy a až v 2022 roku sme ho vysadili a v tomto roku očakávame prvú malú panenskú úrodu, na čo sa strašne teším, lebo to ako keď dojde malé dieťa do rodiny. Tak je to jednoducho aj s tým vinohradom. Vidíte to, že môže niekto na papieri si vypočítať, že kúpim pôdu, kúpim štepy, urobíme opornú konštrukciu, vyhnojíme medzi tým a tak ďalej a tak ďalej. A vyjde ma vinohrad, ja neviem, 100 000 eur hektár. Je to taký náklad, ktorý sa spláca celý život a keď to človek robí poriadne, tak ozaj zadlží ešte aj svoje deti v podstate. Ozaj musí mať človek rád víno a vinohrad na to, aby toto vedel robiť. Ja som v minulosti veľmi prizeral na to, že akí vinári, aké ocenenia na ktorých súťažiach jednoducho získali, akú cenovú hladinu vína majú. Dokonca som mal problémy s našimi niektorými predajcami vína, že mi zavolali, jak to, že si dovolil mať drahší veľký zelený od XY, jednoducho najlepšieho vinára na Slovensku. A ja hovorím, že dobre, ale že však a odkiaľ má hrozno, alebo jaké je to víno, že však to je len odrod a ročník a názov výrobcu. Čo mňa zaujíma, že čo kto má jednoducho aké víno a v jakej cene, mňa to nezaujíma. Jednoducho mne ide o to, že každé víno by sa malo posudzovať cena, výkon. A chutí, nechutí, to sú najzákladnejšie kritériá. Samozrejme, že medzi vinármi pánuje závisť, nevraživosť a tak ďalej. Ja som to pocitil pred x rokmi, x krát. Ja až keď som sa prestal zaujímať o to, kto čo robí a prestal som chodiť hodnotiť na súťaže, prestal som dávať vína na slovenské súťaže, vtedy som sa ukludnil aspoň na túto tému. Viete, mňa tu v dedine prvé, že nemá drevené súdy. A ja som malý výrobca vína, máme cez 300 barikových súdov plus veľkolitrážne súdy mimo nerezových nádrží. To je o prírodzenom vyzrievaní vína cez drevo. Veľkí vínári nemajú také množstvo jednoducho súdov. Súdy aj tak vám nič nepovedia, že či je v nich dobré alebo zlé víno. Potom bolo, nemá vinohrady. To dneska máme vinohrady.
Potom bolo, že Boh vie, čo poslal na tú súťaž, keď vyhral. Tak neposielam na súťaže, nechodím na súťaže. Ja som mal ambície niečo viacej, jednoducho vytvoriť vo vínosadoch, posunúť vínosady. Pred x rokmi sa hovorilo, že vínosady sú kolískou jednoducho top vína na Slovensku. Myslím si, že výraznými krokmi je úplne niekde dneska Modra, úplne inde. Skvelá robota, fajn, ako veľmi fandím jednoducho chalanom Modre, lebo robia vinice, robia super vína a robia prírodzené vína. To nechcem hadiť vínosady, aj vo vínosadoch je dobré víno, len sme to neposunuli ďalej. A ja mám ambície jednoducho vytvárať veci vo vínosadoch, ale treba ukázať ľuďom vínohrady. Tam sa rodí víno a zabudnúť na to, že čo kto dosiahol, čo kto vybudoval. Každý deň, každé ráno sme stále na novej štartovacej čiare. Stále začína nový a nový deň, nový a nový život. Raz je človek hore, raz dole, ja už som 3-krát zažil riadne dno a teraz trojročné prúsery, hej, lebo však zavreté reštaurácie a tak ďalej, ekonomická kríza, vážne problémy. Rozbehnuté jednoducho výsadby vinohradov, ktoré sa nedajú zastaviť, do toho aj covidom poznačení vinohradníci, ktorí nevládali výjsť sem hore kopcom, nie to ešte robiť. Takže zmietali sme sa vo vážnych problémoch, ktoré ten vinár, ktorý len kupuje hrozno, absolútne nemusí riešiť. A takýchto tém je kopec. Okolo vína sa dá jednoducho neskutočne veľa rozprávať. Keď vás to zaujíma, budem veľmi rád, keď budete posielať nejaké dotazy a budem šťastný, keď budem môcť na ne zodpovedať a splniť vám možno aj vaše túžby, alebo túžby dozvedieť sa jednoducho viacej o poctivom víne. Takže budem rád, keď si so mňou pri ďalšom podcaste otvoríte fľašu vína a aspoň takto na ďalko si môžeme pripiť. Budem rád, keď si pri týchto podcastoch jednoducho oddychnete a načerpáte síly, vypnete hlavu. Budem rád, keď sa jednoducho stretneme aj na budúce a keby ste náhodou zabudli, volám sa Martin Pomfy a robím víno s dušou.